Vo videu predstavíme dva rozširujúce moduly. Vľavo je konektor Shield pre Arduino a vpravo doska konektor HUD pre Raspberry Pi. Obidva moduly sa nasúvajú na tieto dosky a v podstate rozširujú ich možnosti. Hlavne pre robotické konštrukcie je výhodné, keď každý z pinov je vyvedený samostatne. Rozširujúci modul konektor HUD pre Raspberry Pi sa hodí pre všetky typy Raspberry vrátane najnovšieho Raspberry Pi 400. Začneme rozširujúcim modulom Arduino konektor Shield. Vyrába ho česká firma Jederobot.cz. No a v podstate sa hodí pre akékoľvek Arduino vrátane veľkých alebo klonov, ako je napríklad Totemduino. Tam sú samozrejme rozdiely v konektoroch, napríklad Arduino R3 má nejaké ďalšie piny na konektoroch. Takisto napríklad tento klon Totemduino má ďalšie piny A6 a A7 analogové. V podstate je to rovnaká filozofia ako populárna sada rozširujúcich modulov Grove, kde je vždycky jedna doska, v tomto prípade Shield, ktorý sa nasadí na Arduino. No a káblikmi sú potom pripájané rôzne senzory, čiže v podstate je to veľmi jednoduché aj pre školy, krúžky robotiky, proste pre ľudí, ktorým sa nechce zapájať. Tu vidíte porovnanie Shieldu do stavebnice Groove a konektor Shield, ktorý je vpravo. Na každom konektore je vyvedené aj napájacie napätie, môžete si zvoliť, či to bude 3,3 V alebo 5 V. Tu vidíte pohľad na jednotlivé konektory. Tu si všimnite, že analogové konektory v spodnej rade sú otočené o 180 stupňov, to je dôležité hlavne vtedy, ak zapájate jednotlivé dutinky. Originál sa pripájajú vodiče pomocou takýchto konektorov, ktoré v podstate sú k dispozícii u každého predajcu elektronických súčiastok, takže tu vidíte príklad zapojenia napríklad servomotorov na robotickom podvozku a podobne. Je to naozaj veľmi intuitívne. Ja v jednoduchom príklade pripojím na jeden PWM výstup servo a na analogový vstup potenciometer. Pre jednoduchosť zapojím alebo teda použijem potenciometer z Totem Shieldu zo stavebnice Totem MakerBot a servo pripojím pomocou GVS pripojenia originál. Ten konektor zo serva sa ku podivu dá nasunúť na tieto konektory. Originál by som samozrejme pri finálnom výrobku použil konektory. Prechádzam na druhý Shield na Raspberry. Ten sa dá napájať externým napätím plus 5 V a sú tam okrem pinov GPIO vyvedené aj I2C, dva porty a port UART. No a tu sú konektory štvorpolové, čiže okrem napájacieho napätia 3,3 V a zeme, to sú tieto spodné, tak sú tam ešte dva signály na každom konektore, čiže ak použijeme ten spodný signál, tak je to klasický GVS. Tu vidíte SCL a SDA signály rozhrania I na druhu C, no a RX a TX rozhrania UART. Aj na týchto konektoroch je 3 V a zem. No a konektor samozrejme môžete nasunúť na klasickú dosku Raspberry Pi 2, 3, prípadne 4. Tak ako vidíte na tomto obrázku vpravo, tu na to mám v rámiku zo stavebnice Totem, ktorý používam na rôzne pokusy, aby sa mi to dobre filmovalo. Tu je detailný pohľad na konektor, takže v podstate sú tam dištančné stĺpiky, v tomto prípade som dva odmontoval, aby mi to pasovalo, a všetky konektory vrátane HDMI, Ethernet a USB sú voľné a sú tam aj výrezy pre kábliky na kameru, čiže tu vidíte nasunuté na doske Raspberry Pi 4. Ja som to vyskúšal s najnovším mikropočítačom Raspberry Pi 400, ktorý má vzadu konektor. Ku podivu aj na tento konektor sa modul po odskrutkovaní dištančných stĺpikov dá nasunúť tak, že
vlastne konektor je v dolnej časti, čiže mohol by som aj takto niečo zapojiť a skúmať, ale pohodlnejšie hlavne pri rôznych pokusoch, treba v škole alebo na krúžkoch informatiky, je takýto krátky plochý kábel alebo dlhší, ktorým vlastne prepojím mikropočítač Raspberry Pi alebo aj klasické Raspberry s týmto konektor hatom. Akurát mi pekne kábel prechádza pomedzi dva dištančné stĺpiky. Dva som dal preč, čiže takto mi to pekne leží na stole. No a tu na zase pre jednoduchosť si urobím jednoduchú aplikáciu v MicroPythone vo vývojovom prostredí Tuny Python. No a aby som nemusel zapájať niečo, toto je vyslovene len demonstračné video, no tak urobím jednoduchú aplikáciu s dvoma ledkami. Skontrolujem si, pre akú platformu to mám, pretože tu môžem na Raspberry vyvíjať aj aplikácie pre Raspberry Pi Pico alebo pre Microbit. No a urobím si intuitívne veľmi jednoduchú aplikáciu na blikanie dvoma pripojenými ledkami. Tu na síce na rozdiel, keby som robil nejakého robota, keby som priamo pripájal motorčeky alebo senzory, tak tu na to prepájam s prepojovacím polom, ale tak sa mi jednoduchšie a lepšie pracuje, ako keby som to mal robiť s tým konektorom, hlavne pri tejto konfigurácii Raspberry Pi 400. No a tu je jednoduchý program, moc som sa s tým nebebral ani špekuloval. Išlo mi len o to, aby som vyskúšal, či to funguje, čiže tá nekonečná slučka v Pythone by sa určite dala urobiť oveľa efektívnejšie. Takže ak to zosumarizujem, tak konektor Shield pre Arduino a konektor HAT pre Raspberry sú veľmi užitočné doplnky, hlavne pri konštrukcii robotov, 3D tlačiarní a podobne, keďže umožňujú pripojenie viacerých motorov, senzorov na štandardizované rozhranie GVS, čiže ground, voltage a signál. No a pomocou týchto štandardných konektorov je možné v podstate pripojiť akékoľvek periférie, takže konštrukcia takýchto zariadení je oveľa jednoduchšia.